Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Pán s vami. A vypočuli sme si, alebo zaspievali sme všetci spoločne túto pieseň, lebo Pán je živý, naozaj Pán je živý a my pri ňom, v jeho prítomnosti, chceme byť, vytvárať to spoločenstvo, chceme byť spolu aj pri tomto festivale, ale predovšetkým na tejto eucharistickej bohoslúžbe, na tejto svätej omši. Pri tejto svätej omši určite poznáte toho, ktorý je okolo mňa, veľadôstojný pán Andrej Fordinál z Zegbelu sa hovorí. Takže 25 rokov oslávil tohto roku strieborné jubileum kňazstva, teraz nedávno, v útorok, a vítam nielen jeho ako toho oslávenca, ale všetkých vás, ktorí ste prišli vytvoriť to spoločenstvo so živým Ježišom Kristom a v prítomnosti našej sedembolestnej matky a patrónky Slovenska, sedembolestnej Panny Márie. Aby sme mohli s čistým, úprimným srdcom sláviť tieto sväté tajomstvá, oľutujme všetky naše hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu, vám bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Modlíme sa. Pane a Bože náš, dopraj nám tešiť sa zo stáleho zdravia tela i duše a na mocný príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života a prived nás do večnej radosti skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z druhej knihy Kroník. Po Jojadovej smrti prišli júdske kniežatá a poklonili sa královi. On, očarený ich úslužnosťou, počúval ich. Opustili chrám Pána, Boha svojich otcov, a slúžili posvetným kameňom a modlám. Pre tento hriech doľahol hnev na Júdu a Jeruzalem. Posielal k ním prorokov, aby sa vrátili k Pánovi, ale nechceli počuť ich napomínanie. Vtedy Duch Boží zahalil Zachariáša, syna kňaza Jojadu. On si stál pred ľud a povedal: Toto hovorí Boh. Prečo predstupujete Pánove príkazy? To vám nemôže osožiť. Pretože ste opustili Pána, On opustil vás. Oni sa proti nemu sprisahali a podľa kráľovho rozkazu ho ukameňovali na nádvorí Pánovho domu. Král Joas si nespomenul na dobrodenie, ktoré mu preukázal Zachariášov otec Jojada, a zavraždil jeho syna.
On umierajúc povedal: Nech to Pán vidí a nech sa pomstí. O rok proti nemu tiahlo sýrske vojsko. Prišlo do Júdska až do Jeruzalema a vyhubilo všetky kniežatia ľudu a celú korisť poslalo kráľovi do Damasku. Hoci prišlo veľmi málo Sýrčanov, Pán im vydal do rúk veľmi veľké vojsko, lebo opustili Pána, Boha svojich otcov. Aj nad Joasom vykonali potupný súd, nechali ho ťažko chorého a odišli. Potom sa proti nemu sprisahlili jeho sluhovia na pomstu za krv syna kňaza Jojadu a zabili ho na jeho lôžku. Zomrel a pochovali ho v Dávidovom meste, ale nie v kráľovských hroboch. Počuli sme Božie slovo.
vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nik nemôže slúžiť dvom pánom, pretože buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, ale jedného sa bude pridržať a druhým bude opovrhovať. Nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čím sa zaodejete. Či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú ani nežnú, ani do stodôl nezhromažďujú a váš nebeský Otec ich živí. Nie ste vy oveľa viac ako oni? A kto z vás si môže starostiami pridať čo len lakeť k svojmu životu? A čo sa tak staráte o svoj odev? Pozrite sa na polné lalie, ako rastú, nepracujú, nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol oblečený tak, ako jediná z nich. Keď teda Boh takto oblieka poľnú bylinu, ktorá dnes je tu a zajtra ju hodia do pece, o čo skôr vás, vy maloverní? Nebuďte teda ustarostení a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čo si oblečieme. Veď po tomto všetkom sa zháňajú pohania. Váš nebeský Otec predsa vie, že toto všetko potrebujete. Hľadajte teda najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko dostanete navyše. Preto nebuďte ustarostení o zajtrajšok. Zajtrajší deň sa postará sám o seba. Každý deň má dosť svojho trápenia. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahý duchovný otec Andrej, drahí bratia a sestry, určite členovia zborov, ale aj tí, ktorí ste tu s nimi ako doprovod, ako tí všetci, ktorí ste zhromaždení v Bazílike Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska. Možno začnem takým vtipom, možno, že niektorí poznajú na začiatku, keď sme tu prišli, tak určite si to zapamätali niektorí, hlavne dirigenti. Viete, ako vznikol dirigent? Dirigent vznikol tak, že bol orchester. A boli rôzne nástroje. Teraz každý hral na svojom nástroji a nešlo im to. Prečo im to nešlo? Pretože nebol nejaký vedúci. No ale im to tak nešlo a hovoria, čo urobíme? A pozreli na bubeníka. A vieš čo? Povedali mu, ty tam kopeš, bez teba sa obídeme do toho šlapáku, do tých, s tými dvoma paličkami. Zoberieme ti jednu paličku, a pretože aj výzor nemáš taký, tak ťa otočíme chrbtom ku všetkým. A vtedy môžeš s tou jednou paličkou nám ukazovať, ako máme hrať. A vtedy im to išlo. Takže ako vznikol dirigent? Takže potrebovali niekoho, kto ich vedie. Aj v našom živote potrebujeme niekoho, kto nás vedie. A tým je Pán Boh. Ak Pán Boh nám ukazuje, dáva nám tie takty, dáva nám, čo sa ešte pri dirigentúre hovorí, nie som taký erudovaný, ale dáva tie pokyny, kedy kto začína a je to všetko dobré, tak Pán Boh je takým dirigentom v našom živote. Len treba hrať tak, ako nám ukazuje. Treba aj začať spievať ten hlas tak, ako keď dirigent či dirigentka ukáže.
Pretože ak budeme každý spievať, kedy sa nám zachce, hrať, ako sa nám zachce, nebude to žiadna hudba, ale bude to iba vrzanie, každý po svojom. A hlasy, tak sa hovorí, že jak keby mačky za chvost ťahal. Takže dirigent je najdôležitejší. Hoci ten vtip, že akože ho otočili chrbtom, ale nie je to tak. On je najpotrebnejší. Ten dirigent v našom živote je ten správny a je ním Pán Boh. A jeho. Na neho pozeráme, pretože vieme, keď spievame, tak pozeráme, kedy ten dirigent ukáže, kedy dá pokyn, či zastaviť, alebo začať. A ak počúvame nášho nebeského Otca, ak počúvame jeho jednorodeného syna Ježiša Krista a pozeráme ešte na našu Pannu Máriu a si spomíname na slova urobte všetko, čo vám povie, vtedy to šlape, vtedy to ide. Vtedy ten orchester, ten zbor krásne spieva, krásne hrá. A taký má byť náš život zosúladený s tým, čo nám Pán Boh ukazuje. Pretože vieme, ak sa obzrieme, nebudeme vedieť, kedy začať, naskočíme skôr či neskôr, už to nebude ono. Vieme, kedy sa opustíme toho zboru, že aj nech si tam spieva, ja idem po svojom, takisto. Už nie sme v zbore, už sme jednotlivci, už si robíme, čo chceme. A preto prajem nám všetkým, aby aj tento festival, ktorý prvý ročník, viem, že tu niekedy bol taký festival, potom bol vlastne vo farnosti Kbeli a teraz po tej covidovej prestávke sa vrátil opäť tu, ako festival Šaštínske zvony, aby naozaj sme vytvorili to spoločenstvo, ten jeden orchester, ten jeden zbor, ktorý každý, tak ako je nacvičený, každý v svojej rôznorodnosti, ale v jednote s tým hlavným dirigentom Ježišom Kristom, nebeským Otcom a našim nebeským Otcom. Aby sme na tomto mieste, na tejto zemi, na tu na v bazilike či na pódiu, aby sme oslavovali nášho nebeského Otca a aby tak svietili naše skutky pred ním, aby aj ostatní mohli s nami oslavovať nebeského Otca. Také sú slová Svätého písma. A dnešná asi posledná veta z Evanjelia: nestarajte sa o zajtrajšok. Nebeský Otec vie, čo je vám potrebné a postará sa o každého jedného z nás. Len pozerajme na Neho a hrajme a spievajme tak, ako nám to ukazuje, pretože On vie zjednotiť všetkých, aby sme vytvorili krásny, nádherný zborový spev, ale aj krásny, nádherný orchester. Amen. Bratia a sestry, dôverujme Božej prozreteľnosti a prosme nášho nebeského Otca. Volajme, Pane, vyslyš nás. Pane, vyslyš nás. Za cirkev, aby z jej pôsobenia bolo svetu zrejmé, že Božie kráľovstvo je medzi nami, prosme Pána. Pane, vyslyš nás.
Za kňazov, aby napriek svojim slabostiam pociťovali silu Božej milosti, prosme Pána. Za všetkých ľudí dobrej vôle, aby boli ochotní podať pomocnú ruku chudobným a trpiacim, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Za naše farské spoločenstvo, aby sme neboli zbytočne ustarostení o svoju budúcnosť, ale aby sme vždy hľadeli najprv Božie kráľovstvo, prosme Pána. Pane, za zomierajúcich, aby mohli zakúsiť moc Božej milosrdnej lásky. Prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Nebeský Otče, Ty sa staráš o všetko svoje stvorenie a s múdrosťou riadiš tento svet. Vypočuj naše prosby a vlož do našich srdc nádej, dôveru, Tvoju nekonečnú prozreteľnosť skrze Krista nášho Pána. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa vaša i moja obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, vypočuj naše prosby, ktoré Ti predkladáme spolu s obetnými darmi a daj, aby na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, Matky Tvojho Syna, žiadna prosba nebola márna a každá modlitba bola vypočutá skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Dávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné,
ohlasovať Tvoju slávu, ktorá žiarí zo všetkých Tvojich svätých, a zvelebovať Tvoju lásku k nám, najmä pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu, slovami jej chválospevu. Lebo na celom tvorstve si prejavil svoju obdivuhodnú moc a všetky pokolenia si zahrnul svojou milosrdnou láskou, keď si zliadol na svoju skromnú služobnicu a skrze ňu si nám dal pôvodcu našej spásy, svojho syna Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho klaňajú sa ti zástupy anielov a večne sa radujú pred tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď spoločne voláme na tvoju slávu. Naozaj si svätý, Pane, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, našim biskupom Stanislavom, s jeho pomocným biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými,
aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmelujeme povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred riechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane. Thank you.
Modlíme sa. Pane, pri radostnej oslave pre blahoslavenej Panny Márie sme prijali sviatostný pokrm. Daj, prosíme, aby sme nasledovali jej žiarivý príklad a horlivo spolupracovali na diele nášho vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Prijmite teraz záverečné požehnanie a potom nasleduje program, o ktorom budete informovaní hneď po svätej omši. Pán s vami. Prijmite slávnostné požehnanie. Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, nech zachová vaše srdcia a vaše mysle v múdrosti a láske Boha i jeho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna, i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Chodte a ohlasujte Pánovo evanjelium.